Zaglaženi na značky. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. If you should ever want to be loved by anyone, it's not unusual to find that I'm in love with you. Oh, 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 oh. Ubohé, som len netopier. Nič viac. Prestaň! Som vládca temnú, s nikým sa nemaznám. Príšerákovci. Nechaj si to auto, ešte sa zíde. Prepáčte. Nie, au, nepatrilo tebe. Nie, že sa ozbáliš. Ticho! Čo je toto za zvuk? Počujete to? To som ja! Vybrlie mi vrecko! Haló? Haló? Zdravím. Chcem vaše zuby. Prepáčte. Vaše falošné upírie zuby. Viete, hľadala som ich úplne všade. Ste moja posledná nádej. Uisťujem vás, madam, že síce už nie som najmladší, ale stále mám vlastné zuby. Je tam upíri s mami, ten obchod s kostýmami? Tu je Drakula. Kto? Drakula. Vládzate vôd. Nič? Netopier z pekla? Pohroma Transylvánie? Král netopierov? No jasné, Drakula, tak ja radšej položím. Nie, prosím, nepoložte. Prosím. Prečo nie? Lebo, viete, je naozaj milé konečne sa s niekým porozprávať. Ste taký osamelý? Veľmi. Som veľmi osamelý. Ak chcete, môžeme si trochu pokecať. To by som bol naozaj veľmi rád. Aké je vaše meno, ctená pani? Emma. Emma Wishbone-ová. Takže, Emma Wishbone-ová. Možno to bol sám osud, čo nás zviedol dohromady. Ste v poriadku? Prepáčte, to bolo hlúpe. Haló? Haló, Emma? Nie, vráť sa! Haló? Veľmi zle vás počujem. Musím si kúpiť nový mobil, na ktorý nemám. Zlez, ty hlúpa vec! Emma Wishbone-ová. Renfield! Nájdi mi Emmu Wishbone-ovú. Spravím z nej svoju ženu. A zväz bielý sen. Asi bude pršať. Vieš, aký dnes nie je deň, Cheyenne? Tvoj deň? Presne tak. Zlatko, to hovoríš každý deň. Áno, ale dnes som na miesto do obchodu s kostýmami zavolala nejakému Drakulovi. A práve preto mi spadol mobil do kanálu. S kým si to hovorila? S nejakým čudom. Prečo sa to musí stávať len mne? Masáž ti urobí dobre. Oh.
Ach, by bola celá táto rodina prekliata. Max prechádza ťažkým obdobím v škole a obchod mi krachuje. Max, ukáž nám svoj pokus. Drahí spolužiaci, predstavujem vám slnečnú sústavu. Naša skupina planét obieha okolo Slnka. Má teplotu 15 miliónov stupňov Celzia. Ale raz, asi tak za 5 miliárd rokov, Slnko začne chladnúť a Zem sa ponorí do smrteľnej doby ľadovej. Celá planéta bude pokrytá ľadom. A všetok život skončí. Nejaké otázky? Jasné, ako chceš zomrieť? Moja dcera Fate. Až zúfalo chce byť dospelá. Lásku prežiť chcem, no viem, že najviac ľúbim, ľúbim sám sa. Fate, ak sa ti ten chalan páči, prečo sa mu neprihovoríš? Jeho typ sú len modelky, čo nevieš? Tak to bola riadna šupa. No fakt, paráda. To bola nejaká novinka? Áno, novinka pre teba. Si vážne pekná, Fej. Jasné, nevidela si moju poslednú fotku na titulke? Čauky, uvidíme sa večer, dámy. Ó, nie, Sheila, on ide rovno k nám. Tak sa usmej a povedz ahoj. To je na mňa príliš zložité. Ó, nie, potrebuješ len postrčiť. Aj takto sa dá zoznámiť. Ako sa voláš? Grdl? Voláš sa Grdl? Flm? Flm? Flam. Tak, dobré. Flam. Nechcela by si už zo mňa zliesť? Ó, Fej! Áno, jasné. Zem volá, Fej. S kapelou hľadáme nejaké pekné dievčatá do nového videoklipu. Točíme dnes večer. A? A ty si pekná. Som? Uvidíme sa večer. Flam. Myslí si o mne, že som pekná. Nie je tamto tvoj brat? Brat? Či? Hej, odsaj ti kocka tá hlava. A Frank? Frank nikdy nie je doma. Fishbone, tieto žiadosti o pôžičku chcem mať do zajtra. Ale dnes som chcel byť doma načas, aby som videl rodinu. Máš svoju rodinu rád? Áno, iste. V tom prípade nechceš dostať panáka. Nechcel by si ich predsa nechať hladovať. Čo je to? Zostal som mám hrozné vetry. Prepáčte, chlapi. No tak, pre. To je smrad. Ako by v tebe niečo zdochlo. A teraz nemôžem nájsť ani upírie zuby k môjmu kostýmu. Len som chcela niečo podniknúť ako rodina. Kedysi sme sa vedeli baviť. Prezliekali sme sa, chodili na party. Pozri, čo som našla. Kde si ich zohnala? Zlatá Charita. Fuj, použité zuby. Len jeden starostlivý majiteľ. Čo sa deje? Neviem, na akú party pôjdeme. Niečo takéto. Party v kostýmoch príšer. Páni. Cheyenne, to je perfektné. Moja rodina bude nadšená. Kedy sme sa naposledy spoločne zabavili? Neviem, je mi to jedno. Pred rokom, 9 mesiacmi a 23 dňami. Takže máme čo dobiehať, nie? Musím sa ísť prichystať na rande. A ja musím dohnať studenú fúziu. Ja mám prácu. Ale ja som už vyrobila kostýmy. Aha. My baby don't care for rings or other expensive things. My baby just cares for me. My baby just cares for me.
Moja drahá priateľka, čo by si povedala, keby som ti ponúkol slobodu? Pustiť ma? Ak ešte stále ovládáš svoje malé kúzlo premeny. Ovládam. Môj amuleto. Ohňom aj bleskom, s obrovským treskom. Na, dokáž to na tom. Nevyzeráme úžasne? Mama, si totálne trápna. Čokoľvek. Nech urobím čokoľvek, myslíš si, že som trápna? Keď sa namaľujem, som trápna. Keď to neurobím, som trápna. Keď si dám minisukňu, som trápna. Nie, vtedy nie si trápna. Nie som? Si len veľmi smutná. Ja si myslím, že mama je krásna. Nebuď stále taký strachopút. Hej, nie som strachopút. Keby si bol normálny, nemlátili by ťa. Au! Mach, z teba v škole šikanujú? Radšej budem vtierka, ako prepadať. Ty v škole prepadáš? Au! Neby svojho brata. Au! Fej! O kopaní si nehovorila nič. Násilie je posledná záchrana pre neschopných. Kocka tá hlava. Au! Frank, môžeš im niečo povedať? Niečo. Ty si sa pýtala, mama. Prosím ťa, nemudruj, Max. Neskoro! Au! Frank! Premeníš mi túto ženu na upíra. Ale Dracula byť preca ty. Prečo ju jednoducho nepohrísť sa? Ó, ak ju pohryziem ja, stratí svoju dušu. A jej duša je jedinečná. Toto byť veľmi ťažké kúzlo na ľuďoch. Bude fungovať len, ak ona byť nešťastná. Páni, červený koberec? Toto fakt vyzerá na party v mojom štýle. Á, tak tu ste. Ahoj, prišli sme na party. Jasné, Zlatko, poďte za mnou, taďalto. Vy ste... Mám ich. Wow, toto je naozaj ako pre celebrity. Dobrá práca, mama. Pravila som, že bude zábava. Rozbalte to. Akože kde to sme? Čo je toto za party? No a prečo sme na javisku? Prečo ako jediný v sále? Máme kostýmy. Myslia si, že sme kapela. Dobré, nevadí, to zvládneme. Tichá noc, svätá noc, všetko sa... Mám taký pocit, že Emma je veľmi, veľmi nešťastná. Teda ju môžem začarovať? Výborné. A toto oprav, kým pôjdeš. Potrebujem dovolenku. Tak toto nedopadlo ideálne. Prečo nehovoríš ako normálny človek? Nemôžeš byť na brata milšia. Byť milá je to posledné, čo sa mi práve chce. Prepáč mi to. Bolo to neskutočne ponižujúce a všetko je to tvoja vina. Bola to nehoda. Nikto nechcel ísť na ten tvoj hlúpy rodinný výmysel. Ja som sa chcel učiť. Vy ste také nevďačné deti. Hej, no tak, nekrič na deti. Á, konečne sa zobudil.
Môžeš nás odviezť domov skôr, ako znova zaspíš? Jasné. Skrátka tvrdo pracujem. A ja nie. No, výrobu kostýmov by som nenazvala ťažkou prácou. Neznášam, že ma moja dcéra stále uráža. A neznášam, že sa moje deti v kuse bijú. A neznášam, že môj manžel to celé vždy prespí. Kúzlo premeny sa im určite bude hodiť. Ty vyzerať veľmi nešťastná. Ako ste to zistili? Baba Jaga ti rada pomôcť. Naozaj, ako? Ja začarovať ťa. Čo? Čo? Ako? Ohňom aj bleskom s veľkým treskom. Jasné, drahá, nemáte tu niekde mačku, ktorá potrebuje nakrmiť? Tak asi nie. No super, teraz navyše aj zmokneme. Dňom aj nosom. Myslím si, že sme svedkami skutočnej magie. To je blbosť. Máš iné vysvetlenie? Ani nie. Premením ťa svojou mocou. Rodine. Hopla, ale ja chcieť premeniť len teba. Ak sú premenení všetci, potom museli byť nešťastní tiež. Premenila som sa? Pozri sa sama. Som škaredá bosorka. Á, nie, to byť ja. Ty si sa stala upírom bez odrazu. Som upír? Áno. Zmiznúť pronto. Kam zmizla? Ja sa na to môžem. Vrať sa, vrátiť sa späť. Vrať sa sem. Hneď zmiznúť pronto. Nie. A mole to byť zasa slabo nabitý. Dobre, Emma. Minulý rok si bola vo fitku. Dvakrát! A tuším sa oplatilo. Už ťa mám, ty bosorka! Babu Jagu nikdy nechytiť. Naozaj? Ako to vieš? Čítať to v čajových lístkoch. Asi nepoznáš písmená. Zmiznúť pronto! A mám to! Chytiť do pasce samú seba! To si nacvičujem na teba! Pozor, hlúpe ptáky!
Kto necháva bielizeň v noči vonku? Zmiznúť, brata! Porozprávať o ústnej hygiene. I hneď sa vráť! Zmiznúť, brata! Zmiznúť, brata! Miznúce zaklínadlo. Velikánska sila potrebovať na velikánske kúzla a muleto musieť nabiť veľkou spirituálnou energiou. No, výborne. Pôjdeme s tebou a ty nás premeníš späť. Prepáč, palička. Cestovať sama do Oculus Londra. Čo? Nie len, že nemám svoj deň, nemám ani svoju noc. Toto nebyť Londra nikdy. Nefungovať táto kraxia. Na nič ty byť, ešte dlhý kus cesty. Ufta. Prosím? Ufta? Frank, Frank, spoznávaš ma však? Ufta? Nie, som Emma. Nema? Áno, tvoja žena. Ufta. Dobre vedieť, že aspoň niečo sa nezmenilo. Myslím, že mám u nej veľkú šancu. Nesmiem ju prepásť. Renfield, choď ma pobaviť. Stretnem sa so svojou budúcou nevestou. Veľmi vtipné. Obohráva Kobe Bryanta, LeBron James nestíha. A skóruje! Áno! Nezožer ma! Jedol som chili! Len tebou preletím! Nie je príjemné byť vystrašený, čo? Ty hovoríš? Nič ti neujde, genius. Nie! Nie! Moje nohavice! Nie! Som ja, Fej. Kto? Flam? Ale tento kostým nie je práve to, čo sme hľadali do môjho klipu. To nie je kostým. Som múmia? Nejaká striga zakliala celú moju rodinu. Je to jasné. Niekto si dal asi priveľa halloweenských sladkostí. Na, dotkni sa ma, presvedč sa sám. Wow, to je... Si taká
plesnivá. Prosím, musíš mi pomôcť. Vieš, rád by som, ale mám asi tak tonu domácich úloh. Myslíš si, že som odporná však? Nie, si úžasná, si tá najkrajšia práchnivejúca mŕtvola, akú som kedy videl. No, ani ty nie si taký fešák. Fej? Max! Ste tu? Opatrne, pozor! Na hlavu. Ľúba vec. Dávaj pozor, to bol darček od tvojej matky. Aj tak sa mi nepáčil. Mami? Oci? To ste vy? Jaj! Mami! Max! OK, toto je novinka. Fej, si v poriadku, zlatíčko? Neopovažuj sa ma tak volať. Toto je len a len tvoja vina. Prosím? Keby si nás nenavliekla do tých trápnych kostýmov, nestalo by sa to. Nájdeme tú bosorku a prinútime ju premeniť nás späť. Sľubujem. A ako to chceš asi urobiť? Vyhľadáš ju online? Vravela, že pôjde do nejakého okulu z Londra. Ako? Okula čo? Presne to som povedala aj ja. Okulu z Londra znamená londýnske oko. Je to ruské koleso v Londýne. Tá bosorka chce ísť na ruské koleso? V škole som čítal, že londýnske oko je postavené na starovekom magickom mieste. Tá bosorka si tam musí ísť doplniť sily. Takže ideme do Londýna? Dovolenka! O, toto nebyť Londra. Zmiznúť, proto! Páni, tomuto sa povie skutočná spirituálna premena. Hovor mi o tom. Práve som vykašľal guču chlpov. Ďakujem, že nás vezmeš na letisko, Šajen. Žiadny problém. Život je cesta. A ja rada cestujem štýlovo. Som tak rád, že psi vidia len čierno-bielo. 5, 4, 3, 2, 1. Toto nebyť Londra! Vyzduť, brata! Fej. Tú bosorku nájdeme, sľubujem. Nie je to preto. Konečne si niekto myslel, že som pekná. A teraz sa na mňa ani nepozrie. Krása netrvá večne. Je jedno, čo si myslia druhý, Fej. Na to, aká si výnimočná, musíš prísť sama. Nemusia ti to hovoriť iní. Aj, ja som sa tak cítila. To je jedno. Dostanem vás tam. A ideme na to! Čo to robíš? Nemôžeš tam ísť, mami. Je predsa deň. No a? Veď si upír. Zhoríš tam. Ale ja sa musím dostať do lietadla. Nuž, existujú legendy, ktoré hovoria, že upíry, ktorí majú dušu, prežil kontakt so slnkom. To je úžasné. Tak poďme. Ale sú to len legendy. Kto vie, či sú pravdivé? Existuje len jeden spôsob, ako to zistiť. Nie, mami, nechoď! Takže má
máme odpoveď na našu otázku. Vďaka ti, slniečko, že si nespálilo moju drahú priateľku ako prasa. Mami, čo keby som povedal, že sa nechcem premeniť naspäť? Páči sa mi, že sa ma ľudia boja. Miláčik, viem, čo ty myslíš. Vám fakt šibe? Vyzerám ako 3000 rokov stará fašírka a otec je obrý prdiaci vankúš. No, jasné, to nie je nič nové. Fej! Len hovorím, že ak vy dvaja teraz vycúvate, je to totálne nefér. Nikto nevycúva. Max, teraz sa ti to zdá úžasné, že desíš ľudí. Ale strašidelní ľudia sú osamelí, lebo s nimi nikto nechce byť. V ktorom koláči šťastia si to vyčítala? Ticho, Fej. Všetci sa správajte normálne. Ako vám? Môžem pomôcť? Ideš. Zdravím. 5 leteniek do Londýna, prosím. Vlastne, 4 ľudia a pes. Berieme ho všade so sebou. Je súčasťou rodiny. Je to tak, Buster? Samozrejme. A prečo je pán Bishbone o 60 cm vyšší, ako tu píšu? Rastové hormóny. V mese. Nesledujete správy? A čo je to s vašou dcérou? Akné. Puberta, viete. Extrémne ťažký prípad. A čo vy? Ja? O, áno, ja totiž hrávam v muzikáli Dracula v Londýne. Kostým mám na sebe, aby som ušetrila čas. Pôsobivé. Ten pes bude určite musieť cestovať v prepravke s batožinou. Máte pre neho klietku? Mama, ja nechcem letieť medzi batožinou. Neboj sa, Max. Teda Buster. Teda... to som bola ja. Viete, som bruchovravec. Dobrý deň, madam. Som pes. Dajte mi maškrtu, prosím. Ospravedlnili by ste ma na sekundičku? Ochranka, mám tu menší problém. Tak to nemôžem vyzerať do konca života. Musíme sa dostať do Londýna, nájsť tú bosorku, ktorá z nás zase urobí ľudí. Musíte nás pustiť do lietadla. Musíte! Haló? Žiadny problém. A usadíme vás do prvej triedy. Nech sa páči, vaše lístky. Ďakujeme vám. Poďme, Frank. Príjemný let. Nehovorila som vám, že všetko bude fajn? Absolutne netuším, čo sa to tam stalo. Vieš hypnotizovať ľudí. Preste ako v horore Prekliatie múmie. Naozaj? Mami, potrebujem väčšie vreckové. Na to hneď zabudni, slečinka. Skúsil by som to na otcovi. Vážne? Dievčatá, takto to vyzerá, keď to preženiete s peelingom. Všetky ste veľké, hlúpe opice. A tamtá má zrelý banán. Fej! Mami, ak už mám teda vyzerať takto, nechaj ma, nech sa aspoň zabavím. Čokoláda pre všetky! Fej, okamžite s tým prestaň. No tak, mama, toto je oveľa lepšie, ako sledovať nejaký trápny film. Čo sa deje? Ja som len... Som len strašne hladná. Tak si daj toto. Nie. A čo, paradajkový džús? Hmm.
Kto si a čo sa tu deje? Zdá sa ti meno. Vládca temnôt. Nejaké povedomé. A ja... No, ja som Drakula. Drakula? Ako si sa dostal do lietadla? Nemohol som sa ťa dočkať, moja pichľavá kvetinka. A teraz, drahá, poďme k veci. No, vlastne k tej tvojej veci. Pitie ľudskej krvi je veľmi špinavá záležitosť a v dnešných dňoch pomerne bežná. A to sa ani nejdem zmieňovať o likvidácii zvyškov. Zvyškov? Poď so mnou. S tebou? Tam, kam patríš. Na môj hrad. Ale ja... Nemôžem opustiť rodinu. Radšej by si zostala a vysala z tých ľudí životnú energiu, ako uhasila svoj nenásytný smet. Nie. Pôjdem s tebou. Tak som si to predstavoval. Ani toto miesto nebyť, Londra. Zvisnúť proto. Odpusť mi tú prilbu, ale nie som fanúšik slnka. V poriadku, ale kde mám padá? Padáky sú prepadávky. Spoločnej budúcnosti! Hovor mi, maznáčik. No. Rád cestujem štýlovo. Mama! Stála presne tu! Kam zmizla? Hej, daj mi to! Vyskoč, zvládneš to, uvidíš. Takto sa mi to páči. Malý žartík. Iba ja to dokážem. Nie je to trochu unáhlené? Tvoj obed. Čo má byť zase toto? Ja chcem krv, nie tabletku. Ver mi, Emma. Prečo by som ti mala veriť, si Drakula? Práve preto viem, čo potrebuješ. Áno, musíš tomu prísť na chuť. Zabral to. Mením sa späť. Prečo mi pomáhaš? Si prvá osoba za 1000 rokov, ktorá ma vytrhla z melanchólie. To je smutné. Nie, oplatilo sa na teba čakať. Konečne niekto pochopí môj život a bude ho so mnou zdieľať. Romanticky. Upíri život. Počkaj, to ty si mi poslal tú bosorku? Bosorku? Nie, žiadnu nepoznám. Existujú vôbec nejaké? Chcem sa vrátiť k svojej rodine. Si s ňou skutočne šťastná? No, niekedy. Ty si zaslúžiš o mnoho viac než niekedy, drahá. Zaslúžiš si byť šťastná neustále. Zasvetím svoj život tomu, že ti ukážem život, o akom si ani nesnívala. Môj hrad bude náš domov.
Budeme cestovať na tie najromantickejšie miesta. Ponúknete niečo také tvoj manžel? No, v máji minulého roku sme hrali Scrabble, len tak. Na čo ešte čakáš, moja milovaná? Nasleduj svoje srdce! Ale... musím sa vrátiť späť k rodine. Chcela by si byť radšej nešťastná? Nie. Ale keď si rodič, musíš brať dobré spolu so zlým. Tak potom sa nenechaj zdržiavať. Stačilo by zavolať mi taxík! Čo ak sa tu mama neukáže? Už ju možno nikdy neuvidíme. Ema bude v poriadku. Naozaj, pokoj. Precvičme si tai chi. Toto volám sliep. Padajúca do polievky. Mami? Mama? Mama! Toto musím ešte natrénovať. Vrátila si sa. Mysleli sme, že už ťa neuvidíme. Už sme spolu. Už je dobré. Mama! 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 Nemne! Čo malo znamenať to zmiznutie? Nenapadlo ti napríklad zavolať rodine? Áno, veľmi sme sa báli. Kde si bola? Je to zložité. Drakula dokáže hypnotizovať. Drakula? Ten upír? Nie, Drakula ten kaderník. Ema, je to fešák? Ako vo filmoch? Fešák? Tak trochu hľadá lásku. Lásku? Renfield! Priprav operáciu Doba ľadová. Ak nemôže mať lásku ja, nebude ju mať nikto! Zlikvidujem všetok život na zemi! A povedz babe Jage, že pre ňu som naplánoval niečo zvlášť odporné. Ak okamžite nezničí tú šťastnú rodinku. Rozumel si? Big Ben! Big Ben! Big Ben! To je tá striga! Akru znova pobíli! Hediu! Toto byť, Londra! Ja za ňou v žiadnom prípade neskočím. Jasné, že nie. Ty strachopud. Mohli by ste sa vy dvaja konečne prestať hádať. Oj, nie. Túto šialenú mágiu už nie. Čo to robí? Ide nás premeniť späť? No konečne, poďme! Zmeň nás späť a vrátime sa domov.
Nie, nikdy to neurobiť. Môj amuleto je plne nabitý. Teraz dokončiť úlohu. Aby som ja, Baba Jaga, byť slobodná nekonečne. Nie. Zastav sa, ty malá! Ty už raz pokaziť moja práca. Vetroma oblohou, ty byť jednou nohou v Egypte. Kraxia znova všetkých trafiť? Nie. Všetkých nie. Kto si myslí, že nás tá bosorka práve podviedla? To by asi vysvetľovalo, prečo sa nachádzame v Egypte. To nie je žiadny problém. My sa z tejto púšte dostaneme a nájdeme tú škaredú bosorku. A ako to podľa teba máme urobiť? Ešte som na to neprišla. Ale no tak, veď sme rodina, zvládneme všetko. Za mnou! Z tejto púšte sa dostaneme. Priveď mi priateľku späť! Nikdy! Na plesnivú babisňu si rýchla! Zvizdu pronto! A je v keli. Môj amuleto! Dám ho! Drž sa! Chyť ma za ruku! Veriť tebe? Prečo by som mať? No pretože ja som z tých dobrých. Zniť ma sám Drakula na 1000 rokov. Čím viac viem o tom chlapovi, tým menej sa mi páči. A potom mi slúbiť slobodu, ak splniť jeho ponuku. Takže teraz zmeníš vyžbovnúcov späť? Jedine oni sami to môcť dokázať. Naozaj? Ale ako? Len keď šťastný byť spolu, všetci stať sa znova ľuďmi. Tak... To nech si radšej zvyknú byť príšerami.
Renfield! Osud tohto sveta leží v mojich rukách. Nevinná vločka, pretvorená na smrtiacú zbráne. Pozri, čo tá drobná vločka môže dokázať. Predstav miliardu takých vločiek stlačených do jednej ľadovej gule. S tým zničím aj samotné slnko. A zem sa ponorí do smrteľnej doby ľadovej. To sú naše stopy. Všetko bude v poriadku. Ako? Obzri sa okolo. Sme v jednom obrovskom, nekonečnom pieskovisku. Vravíš to, ako by to bola len moja chyba. Veď to ty si vrátila amulet tej prekliatej bosorke. Všetko musí byť vždy len po tvojom. A my sa s tým musíme zmieriť. Myslíš si, že nie som v ničom dobrá však? Áno, si skvelá len v tom, že z nás robíš ohavné príšery. Vieš nám zničiť životy lepšie než ktokoľvek. A ja zostanem navždy smradľavá a škaredá. Prečo nemôže mať dcéru, ktorá je milá, nebije svojho brata, neprepadá v škole a pri ktorej sa necítim ako ozajstná príšera? O, prepáč mi, zlatičko. Možno by si si mala nájsť inú dcéru. Fej, vráť sa! Rátam do troch. Jeden, dva, tri, 87, 88, 89. Myslím, že sa už nevráti. Max, prepáč, ale toto nám vôbec nepomáha. No super. Fej tu nie, tak kričíš na mňa. S touto rodinou končím. Odteraz som vlk samotár. Max, rátam do troch! Jeden, dva... 741, 742... Prečo vždy, keď ťa najviac potrebujem, stojíš a nepovieš ani jediné slovo? Ufta! Lenže teraz je už neskoro začínať. Ufta! Už to viac neznesiem! Choď odo mňa preč! Odíď! Ema opustila svoju rodinu. Asi som od života dostal druhú šancu. Poletím späť za svojou Emou. Renfield, pauzni operáciu, doba ľadová. Potrebujem krv.
človek myslí, že to nemôže byť čudnejšie? Vstúpila si bez povolenia do moje púšte! A stretne hovoriaci vír! Nikde smiem kročiť do mojej! Vítaj v Egypte, prekrásna bytosť. To je horúčava. Konečne nejaký tieň. Hej, au! I hneď prestaň! Nechcem sa ostrihať! Nezahrávaj sa s Maxodlakom! Bomoc? Bomoc? Komu sa zrodil v hlave taký geniálny nápad? Nafotiť kolekciu šiat uprostred púšte! Dievčatá, poviem vám. Riadne ste nás vystrašili. Čo tu vlastne robíte úplne sama? Ste v poriadku, drahá? Vyzeráte dosť blbá. A vy vyzeráte chutne. Moja milovaná ma potrebuje a tak som prišiel. Môžem? Faraón Imhotep. Si Johnny Depp? Imhotep! Jasné, krásne a piesočné. Si taká prenádherná. Ja? Žijem tu už viac ako 3000 rokov a za ten čas som ešte nestretol nikoho tak prekrásneho ako ty. Poď, predvediem ti skutočnú moc múmie. Aj ty to dokážeš! Áno! Stačí si to len prijať! Ty milý! Ha!
Vítaj doma. Wow, a máš tu dosť miesta? Smiem mať tú česť? Zostaň so mnou, Emma, a sprav zo mňa najšťastnejšieho zloducha závislého na plazme na zemi. Hej, všetko na štyroch nohách zostane na vôcke. Kto tu je na štyroch nohách? Ahoj. Neboj sa, nič ti neurobím. Ale strašidelní ľudia sú osamelí, lebo s nimi nikto nechce byť. Wow, toto je úžasné! Vítaj u mňa doma. Tisícky rokov som čakal na ženu ako si ty. Takú jedinečnú. Takú, ktorej krása žiari jasnejšie ako slnko. S ktorou by som mohol dobiť celý svet. Dobiť svet? Dovolenka. Dámy? Uta? Už to tu prevezmem ja, dievčatá. S tým rozhodnutím si dávaš na čas, láska moja. Toto bude ráno bolieť. Takže, drahá, budeš mojou. Bezo mňa je im oveľa lepšie. Áno, príjmam. Potom mám dôvod byť šťastnejší než ktorýkoľvek živý či mŕtvý muž. Renfield! Ukáž mojej drahej snúbenici jej komnaty a priprav mi Lazarov kúpeľ. Zdá sa mi, že som trocha ochabol. Keď sme konečne našli jeden druhého, máme neuveriteľnú moc vládnuť svetu ako bohovia. Aha, nikto si netrúfne neposlúchnuť príkazy. A všetci budú uctievať tvoju božskú a nedozernú krásu. To si nemyslím. Ty mi nesmieš odporovať. Keď chcem, budem. Nemôžeš ma nútiť. Ale áno, môžem. Znieš presne ako moja matka. Ešte stále sa máš čo učiť. OK. Vzdelávanie nie je moja parketa, takže čau. Woo!
rozprávať ešte menej. Krása netrvá večne. Keď som ťa konečne našiel, nenechám ťa odísť. Lenže ja ťa nenechám ovládnuť celý svet. Musíš ísť so mnou. Kto iný si ťa vyberie, keď vyzeráš takto? Je jedno, čo si myslie druhý, Fej. Je úplne jedno, ako vyzerám. Záleží na tom, aká som vo vnútri. Ak so mnou nepôjdeš dobrovoľne, tak ťa prinútim. Au! Nechaj moju sestru na pokoji! Zomrieš! Za pokus o záchranu. To bolo veľmi odvážne. Nemáš za čo, ale musíme sa porozprávať o tvojom výbere frajerov. Ufta! Ufta! OK, je o mnoho desivejší než ja. Zničím Imhotep! Viete, že si do kúpeľa dávam len uhorky? Utopené netopiere sú vítanou prísadou. Ty! Upokoj sa! Je na našej strane. Čo? Pravda, to byť. Už som ti uverila príliš veľa klamstiev. Môžeme jej veriť. Priviedla ma predsa za tebou, no nie? No, to je pravda. Drakula ju prinútil začarovať ťa. Bola jeho väzňom. To všetko Drakula? Príšera byť on, ktorá nezastaviť, kým dostať to, čo chcieť. Asi som nechcela vidieť, aký je v skutočnosti. A teraz už nikdy neuvidím svoju rodinu.
Bude to dobre. Pre teba ja to môcť zmeniť. Kto vedel, čo sa v ňom skrýva? Zrejme len potreboval dovolenku. Tak veľmi ste mi chýbali. Ste v poriadku? Áno, vďaka ockovi. Mala si ho vidieť, ako sa bil s dobrým chrobákom. Ty si bojoval s príšerom? A vyhral. Čo tu vlastne robíme? A čo tu robí táto? Som tu, aby pomôcť. Sme tu spolu vďaka nej. Emma, prosím, nesmiete opustiť tento hrad. Tak predsa hovorí? Áno. Ak si nevezmete môjho pána, zničí úplne celý svet. Prosím? Trocha prehnaná reakcia. Plánuje vystreliť obrovskú ľadovú guľu do slnka a potom... Tá guľa uhasí slnko a všetok život na planéte Zem skončí. Okrem upírov. Tí nepotrebujú slnko. Takže, aby som zachránila všetko živé na Zemi, musím si vziať Drakulu? Nie, zastavíme ho. Ale ako? Môj pán je práve v Lazarovom kúpeli. Kúpeľ potrebuje na to, aby nezastarol. Super, ale my sa tu pokúšame zachrániť planétu. Nie, nechápete to. V tom kúpeli je bezbranný. Ale bude sa v ňom čvachtať len do západu slnka. Paráda. Nemáme žiaden plán a ani čas. Počkať, je v tomto hrade kuchyňa? Je to tá najlepšia, čo bola v katalógu. Fajn, potrebujeme soľ, olivový olej a vodu. Urobíme Drakulovi cestoviny? So soľou, olejom a posvetným balzamom. Svetelnú vodu vyrobiť? To je prvoradá zbraň proti upírom. Svetená voda porazí Drakulu? To byť istá. Keď bude porazený, dáme ho navždy pod zámku. Soľ a olej? A voda. Max, kde v kuchyni nájdeme posvetný balzám? Asi nebude v poličke s korením, či? Máme ho tu celý čas. Tvoje obvezy sú namočené v posvetnej balzamovacej tekutine. Jasné. Niekedy je celkom super byť extrémne múdry. Je neuveriteľné, čo vedia ľudia spraviť, aby si ubrali pár rokov. Takže, vyskočím k nádrži a vylejem tam svetenú vodu. Temný sa už zobudiť. Emma, prečo by si zostávala s tou úbohou rodinou, keď spolu môžeme dosiahnuť dokonalosť? O nie, cítim, že tu je svetená voda. Ako to môže cítiť cez tú vec? Máš temné srdce. Nikto ťa nemôže milovať. Buď opatrná, schody sú prudké. Au. Hovoril som. Dokojím sa Fishbone-ovcov! Na každý protiliek existuje protiliek. Bon appétit. A vítaj späť. Som hladná. Láska vašej matky k vám je väčšia ako jej chuť do jedla. Mem, dosť. Pohryz ho. A budeme spolu žiť na veky vekov. Si moja! Si upír! Naplň svoj osud! Ja ťa ľúbim! Čo to robíš? Áno, Emma! Urob to hneď! Emma? Emma! Ja!
najúžasnejšie kúzlo byť láska. Čo? Prečo sa to vždy musí stať mne? Daj mojej mame pokoj! Len toľko k láske. Ľudia, prečo musíte byť vždy takí ľudskí? Ste všetci v poriadku? Som rád, že ste hore. Lebo to, čo mám pre vás pripravené, si najlepšie užijete, ak budete pri vedomí. Ľadová guľa rastie. A čoskoro ju vypustím. Takže sa obávam, že to tu bude stiesnené a veľmi, veľmi studené. Pusť moju rodinu a ja s tebou zostanem. Už je príliš neskoro, Emma. Uprednostnila si svoju rodinu predo mnou. A ja teraz uprednostním zničiť ťa. Ber to ako obzvlášť zlý rozchod. Ty a môj podlý sluha, čo skoro zistíte, čo sa stane, keď zradíte vládcu temnot. Spravila som obrovskú chybu a dostala nás sem. Mala si pravdu, Fej? Som vážne dobrá v ničení. Nie, mama. Ty si mala pravdu. Naozaj? Nezáleží na tom, že ľudia vo mne vidia odpornú múmiu. Viem, kto som aj pod týmito obväzmi. A byť strašidelný nie je až také zábavné. Vlastne je to osamelé. Je mi ľúto, že som povedala všetky tie hrozné veci. Nikdy by som nechcela inú rodinu. Fej, ľúbim rodinu. Aj ja ťa ľúbim, Fej. Zmestí sa ešte jeden? Zastaviť Drakulu. Máme len menší problém s tými reťazami. Ja nie. Takže sa pohneš, vlastnoručne porazíš vládcu temnôt a vezmeš nás domov. Čo? Ty jediný nie si pripútaný. Vyšbovnouci, zachráňme svet. Slnko pomaly vychádza. Naposledy. Pretože už čoskoro, môj malý priateľ, pošlem tvojho veľkého brata, aby ho zničil. Už zase ty? Čo tu robíte? Už ste mali byť zmrazení. Jedine v tvojich snoch. Vyšbovnouci sa nikdy nevzdávajú. Aké sebavedomé. Tak povedz, drahá, ako ma plánujete poraziť, keď vás môžem hocikedy zmraziť? Hm.
ohavní zradcovia. Už nie si taký silný, čo? Stále môžem stlačiť tlačidlo. Nie tak rýchlo, ty zlodu! To by už stačilo! Čo to robí? Do pekla. Do pekla. Úbohé stvorenia! Pozrite sa na seba! Ohavné! Slabé! Ustráchané! Ale my sme rodina. Niečo, čo ty nikdy nebudeš mať. Lenže ani ty. Čo teraz? Bojoval som s chrobákom. A vyhral si! Toto snáď zvládnem tiež. No dobre, ukáž sa, muž a netopie. Na! Zaj si si myslela, že ma môžeš poraziť? Menia vlácu temnúa! Pohromu Transylvánie! Rozlúč sa so svojou! Biedni smrťaníci! Nedokážete ma poraziť! Drakula. Ako hovorím, všetko musíme robiť spoločne, ako rodina. Prácička, Wishbone? Nemôžem, idem domov. Môžem ťa prepustiť. Mal by si myslieť na rodinu. A presne to teraz robím. Wishbone!
slovenskom znení účinkovali Helena Krajčiová, Táňa Pauhofová, Daniel Hudák, Martin Hronský, Marek Majeský, Gabriela Dzuríková, Táňa Radeva, Jana Valocká, Peter Rúfus, Vladimír Kobielský, Juraj Predmerský, Helena Geregová, Henrich Platek, Michal Klučka, Lukáš Frlajs, Alfred Acel, Miroslava Drínová, Jana Wagnerová, Michaela Hanudelová, Natália Kajzerová, Christian Majer a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Erich Sedlák, produkcia Rastislav Jakubek, vedúci výroby a supervízia Michaela Majer, asistentka réžie Lucia Badáňová, preklad Andrea Novosadová, dialógy Linda Zemánková. Réžia slovenského znenia Ivan Laca. Slovenské znenie pripravilo Sunrise Studio.